A práve bola odštartovaná 7. veľká cena BBAG Baden-Baden, rovina kategórie listed na 1400 metrov a dopredu zdá sa okamžite vypálil Aquilis so štartovým číslom 1. Je tam takisto aj Alfkona a z vonkajšieho boxu číslo 10 je to The Blue, takže je to Aquilis The Blue, potom je tam Alfkona s Tamburinom, Nouvelle Rock, spolu s ňou je tam Pain, takisto Paula Princess, je tam aj Indy Jones, na chvoste toho balíka je Vive Paolo a výraznejšie stráca Kattelbach. Na čele je to však s jednotkou Aquilis, Aquilis The Blue, Alfkona, Tamburin, Nouvelle Rock, Indy Jones, potom dvojica Slovákov Paula Princess a Pain, Vive Paolo a Kattelbach na chvoste pola. Kone už sú v oblúku pod výpadovkou, budú točiť do cieľovej rovinky, stále to naťahuje Aquilis, ktorý to pole riadne roztrhal, je to teda Aquilis pred The Blue a už na druhé miesto prechádza aj druhou stopou Alfkona a Václav Janáček. Aquilis vovedie pole 10 dvojročiakov do cieľovej rovinky, Aquilis a zvonka prichádza Alfkona. Aquilis, Alfkona teraz stredom dráhy preberá vedenie, blíži sa aj srbský Nouvelle Rock, pri bariére je to ešte Indy Jones, ale Alfkona stredom dráhy teraz preberá vedenie, Aquilis sa bude brániť, ale zdá sa, že Václav Janáček si to ustráži, bude to Alfkona. Alfkona sa stáva víťazkou veľkej ceny BBAG Baden-Baden, Alfkona, Aquilis, Indy Jones, The Blue a veľký súboj o 5. miesto pre Kattelbacha nakoniec.